Čaute majstri, po recenzii vertikutátora značky Fieldman sme dostali pozvanie pozrieť sa do novootvorenej predajne v bratislavskom Avióne. Je to jedna z novootvorených predajní elektrospotrebičov a samozrejme aj náradia pre dom a záhradu. V máji otvára až 9 obchodných sietí, kde si môžete fyzicky pozrieť rôzne produkty, či už elektroniku, ale hlavne nás bude zaujímať značka Fieldman, kde nájdeme rôznu záhradnú techniku, či už na sieť, spaľovacie motory a taktiež batériové náradie. Takže poďme sa na to pozrieť. Narazili sme na široké portfólium kosačiek pre dom a záhradu, pre malé, ale aj veľké prochy. Či už sieť 230 V, batériové kosačky, ale samozrejme veľmi obľúbené a cenovo dostupné, taktiež výkonné kosačky so spaľovacím motorom. Mám doma jednu z nich na test, práve túto v cene niekde okolo 289 € so 4 kW motorom značky Loncin a jej výkon je podľa môjho názoru výborný, mám s ňou odkosené už takmer cez 1000 m2 a podáva veľmi slušný pomer cena výkon a povedzme aj kvalita. Sú tu aj ďalšie lepšie kosačky, ktoré si môžeš pozrieť. V oddelení pre vysavače sme našli zastúpenie 2x vysavač Fieldman pre dielňu, jeden pre suché vysávanie a ten ďalší pre mokrosuché vysávanie dielne bez nejakej filtrácie, takže čisto jednoduchý vysávač, ktorý iba splní účel. Dostali sme sa do ďalšieho oddelenia vyžínačov a krovinorezov. Máme tu veľmi zaujímavú strunovú sekačku, ktorá je ergonomicky spracovaná veľmi zaujímavo, hlavne v cene 50 €, samozrejme bez akumulátora, možnosť nastavenia dĺžky, takže kľudne aj pre nižších seniorov napríklad, možnosť polohovania madla a taktiež polohovania žácej hlavy pre kosenie napríklad popri plote a taktiež polohovanie žácej hlavy o viac ako 90 stupňov. Veľmi zaujímavý strojček, taktiež s dorazom pre kosenie popri okrajoch. Do záhrady určite patria aj vysokotlakové čističe a aj rôzne príslušenstvo k ním, či už hadice, rýchlospojky, ale samozrejme aj malé ručné rozprašovače. Na pultoch nájdeš množstvo ručného náradia, ale taktiež náradia pre záhradu, napríklad plotostrih, na sieť 230 V, ľahučký, kompaktný. Zaujal ma aj 20 V systém, napríklad vrtačky, rázové uťahováky a tak ďalej. Pre domáce gazdinky malá šrobovačka v peknom farebnom prevedení, ale taktiež sieťové náradie, napríklad uhlová brúska. Mnohých z vás veľmi zaujímajú reťazové píly a ich recenzie. Fieldman má v portfóliu množstvo reťazových píl. Myslím, že v cenovej hladine celkom zaujímavé, niekde okolo 100 €. Nájdeš reťazovú pílu s 2,5 kW motorom. Lišta je tu veľká, samozrejme pre bezpečnosť je reťaz odstránená, aby sa na prevádzke nič nestalo. Môžeš si to pozrieť, pochytať, popozerať. Je to, myslím, že celkom zaujímavé. Veľmi obľúbené pre záhradkárov sú malé, kompaktné, batériové, reťazové píly pre odvetvovanie konárov, či už v korunách stromov, alebo inde. Proste prerez 13 cm je vynikajúci. Je to malé, ľahké, kompaktné. Je tu pílka bez automatického mazania a pílka s výkonným brašom s motorom a taktiež s automatickým mazaním reťaze, čo je veľkou výhodou. Pre sezónne použitie niekoľko drvičov konárov, ktoré sa určite môžu zísť mnohým záhradkárom. Niekoľko čerpadiel pre čerpanie dažďovej vody, nejaká tá brúska do dielne a vidím tu aj malú kompaktnú zváračku pre obalovanú elektródu a množstvo drobného ručného náradia, golasady, skrutkovače, kľúče a ďalšie elektronáradie pre tvorbu nenáročných projektov. Nezabúda sa ani na bezpečnosť, napríklad rukavice,
rôzne príslušenstvo, rýchlosť spojky a taktiež príslušenstvo napríklad pre chvostové píly, pre vrtačky, bity, kľúče a rôzne spotrebné materiály pre náradie. Mali sme možnosť nahliadnúť do regálov Plane, kde nájdeš rôzne spotrebiče pre dom a záhradu značky Fieldman. Napíš dole do komentáru tvoje skúsenosti s touto značkou a taktiež niektoré recenzie, napríklad kosačku a vertikutátor nájdeš už teraz hore v karte. Na záver chcem ešte povedať, že otváracích predajní je 9, na úvod 10% zľava a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.